Najvýznamnejšou historickou pamiatkou mesta Hlohovec je monumentálny barokový zámok pochádzajúci z 11. storočia. Nachádza sa na úpetí výbežku pohoria Považský Inovec na vyvýšenej terase nad údolím Váhu. Objekt na okraji rozsiahleho stromového parku s francúzskymi terasami bol kedysi sídlom rodu Erdédiovcov, ktorý ho vlastnil až do roku 1945. Dnes je v poľutovania hodnom stave. Výlučným vlastníkom zámku je mesto Hlohovec, ktoré už dlhší čas márne hľadá záujemcu so zámerom využitia tohto objektu. Nový primátor mesta Miroslav Kolár prislúbil podniknúť aktivity v neľahkej ceste pri záchrane Hlohoveckého zámku. Zaviazal sa pripraviť projekt s riešením financovania, na základe ktorého by boli zámok spolu so zámockou záhradou využívané ako celok. Chce postupne riešiť havarijný stav zámku a podporovať aj čiastkové aktivity na jeho záchranu. Jeho víziou je zo zámockej záhrady urobiť oddychové centrum Hlohovca a dostať do nej pravidelné kultúrno-športové aktivity, ktoré tam privedú ľudí. Doposiaľ veľká zásluha pri záchrane zámku patrí občianskemu združeniu Zámok Hlohovec. Združenie vzniklo ako dobrovoľné, nepolitické a neziskové združenie osôb, ktoré majú spoločný záujem zachrániť a obnoviť zámok v Hlohovci. I keď je toto združenie len malou skupinkou ľudí s rovnakým odhodlaním zachrániť, čo sa dá z chátrajúceho zámku, ich prínos je obrovský. Súčasťou ich činností je organizovanie brigád, pričom veľké výsledky prináša neuceniteľná pomoc dobrovoľníkov. Ich zásluhou sa konali projekt s názvom Vianoce na zámku, ktorého zámerom bolo dostať zámok do povedomia ľudí a poukázať na potrebu jeho revitalizácie a obnovy. Hojná účasť návštevníkov svedčila o tom, že zachovanie kultúrneho dedičstva pre súčasné a budúce generácie nie je ľahostajné milovníkom histórie ani obyvateľom mesta. Jak chceme mušketírem? Už som ti povedal, že si na to príliš malý. Zanata! Malý som povedal! Tak, páni, furkety k muškete, muškety na ruku a vyšlo to... Ešte mantione, len takú súpravu mal očakať, no? Ešte som bol na posledných sekundách. Čo robí? Veríme, že spoločnými silami sa podarí prispieť k obnove výraznej dominanty a symbolu